Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Pozrieme sa zase na ďalší výrobok z čínskeho Banggoodu. Je to akumulátorový vŕtací skrutkovač s príklepom. Má síce písané, je to takto balené v kartone, najprv to všetko vyberem. Ešte sú tu nastavce, tu je predĺžovací nastavec. Je to typ TS-ED1, firma Topšak. Vypadá to asi takto, je to také maličké, kompaktné akumulátor. Má tam síce písané 48 V, ale no, to je to také úsmevné. Čo som pozeral na stránke Banggood, tak tam vlastne v technických údajoch je napísané, že je 20 V akumulátor. Nemá absolútne žiaden popis. Skrutkovač má na prvom stupni 0 až 450 otáčok, na druhom stupni 0 až 1450 otáčok a plus je tam príklep. Skľúčidlo je z dvoch častí, takže ho treba pridržať obidvomi rukami alebo zaťahovať takto cez motor. Má 25 stupňov krútiaceho momentu. A plus je tu ešte ďalší prstenec, ktorým sa dá voliť ako skrutkovanie, vŕtanie alebo vŕtanie s príklepom. Má LED svetlo, ktoré hneď zhasne, nemá vlastne nejaké opozdenie, aby nám to ešte prisvetľovalo. Ja som dostal vlastne sadu s jednou baterkou, to by mala byť cena okolo 40 eur, som pred chvíľou pozeral. Jedna nevýhoda, poslali mi adaptér s americkou koncovkou. Našťastie sa mi podarilo zohnať takýto univerzálny adaptér na našu európsku šuko zásuvku, ktorý tam výborne pasuje, stojí asi 10 eur. Je to takáto netradičná nabíjačka, ako v našich končinách nejak moc ani som nevidel takýto systém. A funguje to takto. Vlastne dáme si nabíjačku. Má jedinú kontrolku, vlastne teraz je to zapnuté a to nám signalizuje, je nabitá. Kebyže je tá baterka vybitá, tak svieti nabíjanie na červeno, možno trošku keď s ňou pokrútim, tak klesne napätie, aby elektronika dovolila nabíjať? Nie, stále svieti na zeleno. Mal som ho pred chvíľou na nabíjačke, tak drží celkom dobre. Neviem, aká je kapacita akumulátoru. Odhadujem, že bude asi zhruba 2 Ah, viac isto nie. Vŕtačka má ručku pogumovanú, aj túto zadná časť. Nemá žiaden háčik, má akurát len putko na vlastne zavesenie cez ruku. Zdá sa mi, že je trošku menšie. Mne tam ruka ide trošku tesnejšie. Možno, že to tak správne bolo myslené, aby vlastne vŕtačka, aby nám nepadla. Má voľbu práve a ľavé otáčky a v strede je možno zablokovanie, keď to máme v nejakom kufriku alebo v nejakej taške. Skúsime niečo s tým navrtať. Skúsime ešte navrtať niečo do ocele. Mám tu pasovinu 5 mm hrubú. Mám tam štvorku vŕtak. A druhý rýchlostný stupeň. No. Skľúčidlo treba vyššie dotiahnuť. Tá štvorka ide pekne. No. Sám to pekne šponu dáva. Budem musieť nejak obmeniť vŕtaky. No.
ináč toto sú vrtáky kobaltové, ale tento jeden, ten som niekde asi zatúpil. 6,5 ešte skúsime do ocele. Už by som na tento stroj ani nejaký väčší rozmer. Jedine do nejakého plechu tenkého, tam je to jedno. Tam aj strončekový vrták. No. No. Tá 6,5 ide úplne super, aké krásne špony to hádzalo. Dobre. Dá sa s tým pôjde vŕtať aj do železa. Skúsim ešte tento príklep. Zabudol som povedať, že tu má vlastne jeden volič krútiaceho momentu a vlastne tu prepíname módy, či chceme skrutkovať, vŕtať alebo vŕtať s príklepom. Nahodil som tam šesku vŕták do betónu. Tu mám bielu tehlu. Tu som skúšal predtým, ale neviem, nejaký extrémne rýchlo to nevrtalo a povoloval sa mi, skľúčilo. Skúsime, či to bude aj teraz. Teraz to išlo, to som prekvapený a nepovolilo sa skľúčidlo. Šeska, vlastne šesku vrták preto, že vlastne najmenšiu moždinu asi akú doma používame do bežnej steny, keď ideme vešať nejakú poličku alebo podobne, používame šesku. Skôr na také drobnosti, no poličku skôr 8 alebo 10 mm. Bielej tehly ide, takže do toho porobetonu by to do toho to ide ako takže asi by sa dalo aj do červenej tehly nejakej tej dierovanej niečo navrtať, ale skôr len takýto materiál. Skúsim ešte osmičku vrták. Porobetom žiaden problém. Skúsime bielu tehlu. Sa mi tu otriasa na tom stole. Ide aj tá osmička vŕták do tej bielej tehly. Tá je už dosť tvrdá. Mám tu 10 mm vŕták do dreva. Dalo to. Ináč skľúčidlo je vlastne do maximálneho priemeru vŕtáka 10 mm. To som zabudol povedať. Skúsime jednotku. Chcel by som povedať, že tuto vlastne, čo je prepínanie rýchlosti, tak není to celkom moc tie dorazy alebo nejaké zaistenie toho miesta, toho prepínača nejak moc presne riešené. Jasné, je to vŕtačka taká základná,
s jednou baterkou, čo viem, pre majstra, ktorý občas niečo potrebuje navrtať alebo zaskrutkovať, tak by to mohlo stačiť. Je tam písaný krútiaci moment 25 až 28 Nm. Výkon tej nabíjačky je písaný v amperoch 0,8 až 1,3 ampéra, tak není to moc, hrozne dlho to nabíja, preto skôr asi verziu s dvomi baterkami, ale čo ja viem. Skúsim nejaký Forstnerov vrták, ja neviem, nejakú 25-ku, čo nám to urobí, či to utiahne, ale to bude asi tak na hrane. To si dáme na ležato. Toto si tu musím trošku spratať. Tak. Utiahne to aj tú 25-ku. Mám tu skrutky 3,5×35 a mám tu nastavený prvý stupeň. Použil som originál nástavce, aj originál predĺžovací nástavec, ktorý bol dodaný s vŕtačkou, to som tuším, že zabudol povedať. Ale na tom druhom stupni takéto skrutky. To dokáže hociaký skrutkovať, zatiahnuť. Aha, tu nám ten nástavec moc nedrží. Mám prvý stupeň nastavený na spojke a tie hlavičky nepreťahuje. Spoľahlivo to vypne. To je celkom fajn. Skrutkovač. Je to taký základný model. Toto funguje. Skúsim teda nejakú väčšiu skrutku. Tu je 6×100. Či to dá? A ešte tu mám vlastne 6×40. Pozriem, či tam bude taký velikánsky nástavec. Ale nie, tak ho musím pohľadať. Nástavec som našiel. To je, patrí medzi tie najväčšie. Krížové. No, musíme pridať krútiacom momentu. No. Tam už sa to bije. Sila motoru dáme na prvý stupeň. Všetko mi popadalo zo stola. V pohode. Skúsime tento 6×100. To už si musím otočiť takto. Zas mi to asi niečo popadá zo stola. No. 6×100. To už je veľká sila. To dalo pekne zarovna. No, celkom fajn. No, taký najjednoduchší stroj. Mohlo by to skľúčidlo jednodielne, ale je aké je, ale ono to výkon podáva. Nie je to samozrejme brushless verzia, je to klasický uhlíkový motor. To je vidieť, že sa tam občas niekde zaiskrí. To je asi k tomuto skrutkovaču všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, a tam dám aj odkaz na tento skrutkovač na čínsky internetový obchod Banggood. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.